Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dneska sa chcem zamerať na úpravu zváračky PIS 120A2 od Parksidu, ktorá ma už stála veľa nervov. Objednal som tlmivku do tejto zváračky. Ona pochádza, je to vlastne ako náhradný diel do zváračky Gamma. Typ neviem povedať. To ma ani nejak nezaujímalo. Sú nejaké na trhu aj malé, menšie, ktoré sú také štvorcové, majú feritové jadro. Chcel som radšej, toto by mal byť český náhradný diel. Gamma je tušne, že česká zváračka. Nenadávajte mi, neviem to presne. Tak som chcel radšej niečo takéhoto, váži to, ja neviem, ale 3 čtvrte kila. Kvôli tomu som vyrobil taký držiačik, ukážem to trošku detailnejšie. Priestor v zváračke je habadej, len čínsky inžinieri si boli vedomi toho, že do tej zváračky už nič iné nepôjde. Tak oni vlastne, ktorí kvôli tomuto malému plošnému spoju, neviem, či to je správne vidieť, do stredu nábodovali pliešok, ktorý vlastne slúži aj ako držiak a vlastne aj pripojenie k zemneniu. Je to nejaká tlmivka alebo čo je nejaký odrušovací člen, niečo také asi v takom mysle. Toto vlastne krásne by to pasovalo dole, len nechcel som to kaziť, chcel som minimum zásahov do tej zváračky. Tak som vymyslel takýto plechový držiačik, je to z dvojky plechu. Nie, 1/8 by som klamal. No. Šírka je zhruba nejakých ale 17 mm. On vlastne zapasuje takto, vlastne pod ten minusový pól. Dole do skrinky som si navrtal dva otvory na skrutky M4. Aby to tam pevne držalo na to, že je to pomerne dosť ťažké a vlastne nejakými otrasmi alebo čo, aby sa to tam nejako nedotklo, nespravilo nejaké prepojenie. A vlastne som to riešil aj preto tak, lebo otvory pre vzduch, ktorý ochladzuje elektroniku, sú tuto zo spodu, nechcel som to dávať celkom dole, tak som to dal vlastne na ten mini plošáčik. Mohol som to dať aj o nejaký centimetrik nižšie, som nad tým, ja neviem, nejakých 1,5 cm nad tým plošáčikom. Tu už mám trošku malinko problém, že sa slabúčko dotkynám toho konektoru, ktorý ide k tomu maličkému plošáčiku. Takže M4 pripevním ten držiak, M3 pripevním tú tlmivku. Tu som si mierne upravil, vlastne aby sa mi to dalo spojiť. Tu mám pripravené už, nezohnal som originál, zváračka má 10 mm štvorcových vlastne priemer kábla alebo desina kábla. Kábel 16 som vlastne u nás zohnal najmenšiu, ale je to meď, to je isté. Tu som navrtal vlastne M6 otvory, trošku som to zabrúsil, tamto zrejme priamo išlo do plošného spoju, lebo tie držiaky som si otočil. Sú vlastne dva a ono, ten diel tej pátky vlastne, kde je navrtaný ten otvor, tak vlastne smeroval sem, takže ono to išlo nejako takto naletovať do plošného spoju a vlastne zaistiť skrutkami. Isto. Doma tú zváračku videl, vie o čom hovorím, ja to mám len domienku. Toto je, vlastne budem spájať očkami. Tu som mal jediný problém trošku. Ukážem to trošku bližšie. V tomto mieste tu vlastne je ten plusový pól pripevnený zo spodu ochladič.
Tu mám navlečenú, už pripravenú vlastne zmršťovacú bužírku. A kvôli tomu som, zo spodu je to vidieť, trebalo vlastne povoliť tieto dva a tieto dva a ešte tento jeden šroubík, tie vlastne držia také plastové držiačiky, ktoré sú do pravého uhla, ktoré nám vlastne držia celú tú elektroniku. Aby sa to dalo pohodlnejšie odskrutkovať, pôvodne tam bola vlastne takto uložená tá cievka smiešná, ktorá je hliníková. To je vidieť hlavne tuto na tomto konci, tam nedávali ani očko, tam to vlastne skrútili. Ktorá je viditeľne asi k ničomu, lebo je to vlastne len cievka, nemá to jadro. Myslím si, že vlastne cievka s jadrom, vtedy sa to dá asi brať ako tlmivka. Som zvedavý, vlastne čo toto mi poradí. Tu je vidieť, tu som mal najprv dlhšie káble, s očkom to som ešte dneska prerábal. Tu je vlastne ten smiešný plošačík, kde je vlastne nabodovaný tento kúsok pliešku, ináč by sa to tam dalo krásne na spodok namontovať. Tu ten plus pol, ten mám vyvedený do tohto krátkeho a tento dlhší kús, ten je pripravený vlastne na montáž tlmivky vlastne z toho chladiča. Skúsim to nejako poskladať a chcel by som to odskúšať. Dúfam, že to nezničím. No, zostavené. To vyzerá asi takto. Tu je ten držiak. Tam je ten smiešný plošný spoj. Prepojenie vlastne plus pólu. Tuto som vlastne spájal. To napojenie na tú tlmivku, to som vlastne omotal izolačnou páskou. Nevypadá to zase až tak pekne, ale ja si myslím, že účelne. Tam je ešte nejaká medzera od toho chladiča, dúfam, že tam nebude problém. Mám tu pripravené rozrezané kúsky zmršťovacej bužírky. Na tú úpravu som vlastne potreboval 4 očka lisovacie na kábel, aký použijeme. 3 sú s otvorom pre skrutku na 6 mm a jedna je vlastne na 8 mm, čo potrebujeme sem na pripojenie na plus svorku. A akurát len kúsok zmršťovacej bužírky, lisoval som to vo zveráku malom, čo mám v garáži na stole. To je asi tak všetko. Som zvedavý, nemám otvorenú, skúsim nejaký obluch chytiť s bazíkou. Ešte chcem ukázať, že vlastne tieto originálne staré kliešte, to je hrôza, to nechce poriadne držať tú elektródu. Tí, čo máte doma, dobre viete, tieto zemňace kliešte, tie sa môžu tak používať akurát len tak k nabíjačke na autobatériu. Tie som si zmenil za, ja neviem, ale nejakých 6-7 eur stáli. Tieto kliešte, dal som tam aj zmršťovacú bužírku na tie ručky. Takto je to pripojené, akurát len som tam nalisoval očko, ktoré má otvor na skrutku 10 mm a kliešte klasika elektródu, tie staré nechceli držať poriadne, keď to náhodou niekedy prilepilo alebo čo, to nedalo sa to poriadne odlepiť. Tieto sú také mohutnejšie, pevnejšie. No, som zvedavý, ako to pôjde. Mám to odkrytované, aby bolo vidieť, že vlastne ako to je. Tu som skúsil zvar, je to lepšie. Nehovorím, že to je nejaký zázrak, tie elektrody sú 2 alebo 3 mesiace v garáži, len tak voľne škatule je otvorené, takže môže byť aj niečo navlhnuté. Je to lepšie, už sa s tou bazikou niečo dá robiť. Hovorím, nemám nejaké skúsenosti, ja som úplný začiatočník, na nič sa nehrám.
Skúsime tam nejaký oblúk, jak sa tam podarí. Trošku som to očistil kefou. Skúsim rutilovú, no s tými moc neplánujem robiť. Rutilko tam problém není. Skúsim ešte na tomto jolkli, kde to mám odokryté. Či to nebude moc spáliť, mám tam nejakých 65 amperov. No jasne. To spáli. Ideme takto, čo to urobím. Rutilka v pohode, jasne. Podaj by tak bazické išli. To mi tu prepalilo. Žiadny extrémny zvárač, žiadne extrémne zváry, no. Rutilka v pohode. No, po týždni sa vraciam k pokračovaní videa. Čo sa mi stalo, keď som skúšal baziku, bol som tam hrozne sklamaný. Stalo sa mi to, že vlastne toto očko bolo na plus pole v kliešťach a z ničoho nič mi odpadol kábel. Dal som tam nové očko, ale nebol som spokojný s tým. Toto sú vlastne tie originál káble, ktoré sú vlastne hliníkové a sú pomedené. Kúpil som, takto vypadá ten z toho kúsku, to je 16 kábel, je to medený kábel. Ešte akože posledný výstrel do tmy. Som vlastne kúpil 4 metre kábla a 2-metrové káble vlastne mi stačia, hej. Tak 2 a 2 metre som dal na kliešte, nalisoval som očka, použil som originálne pripojovacie svorky, tie sú medené, také isté som vlastne kúpil aj náhradné. A ono, ku podivu, už je to trošku lepšie. Je to lepšie. Tuto som sa hral s 1,6. Tam som začínal niekde na 35 amperoch. Od nejakých 45 amperov sa už s tým nejako relatívne robiť dalo. Tam sú to sú také grcance. Toto je s dvojkou. Tam som robil od nejakých asi 50 amperov. No a toto je s 2,5. Tam som na nejakých 65 amperoch začínal. Není to žiadne nejaký extrém, pekný zvar alebo čo to, ale na mňa, že čo som vyvaril, ja neviem, nejakých 50 elektród alebo viac, tak a vlastne väčšinu za
ešte tej horšej prevádzky. Skúsim ešte vyvariť po jednej elektróde, aby ste videli vlastne, či sa vlastne niečo na tom zmenilo. Podľa mňa je to lepšie. Už není taký problém akože s tým zapalovaním tých elektród. Tie medené káble tomu pomohli. Vlastne ešte kúsok hliníkového drôtu je vnútri v zvárače, čo je vlastne prepojenie elektroniky s minus polom. Skúsim ešte tieto elektródy. Cez týždeň som nemal moc času, musel som s tým vertikulátorom robiť, čo som vlastne dokončil až dneska a hnojenie. A len čo som stihol vlastne káble nahodiť a trošku niečo povariť. No mám tam 1,6 bazickú elektródu, nejakých asi 50 amperov. Lebo som si to chytil, ale no, to zapalovanie je o niečo lepšie. Nemá to nejaké, ja neviem, ako sa tomu nadáva tej funkcii pre zlepšenie zapalovania. Dám tam dvojku elektródu, bazickú. Neviem, či mi to ide, vypipuje mi to tam. Sakra, ide, dobre. Pridám tam na, ja neviem, nejakých, koľko to môže byť, asi 60 amperov. No, tak to. To nie je ono. 65. Tak to. To bola tá dvojka, nejak sa mi nedarilo nejako lepšie zapáliť. No, skúsim ešte tu 2,5, čo to povie, mám tam, ja neviem, asi nejaký 70 amperov.
No, toto by bola 2,5. Musíme to trošku oklepať. Slávne zvary. Tuto som ešte tak vyvaroval len elektródu. No, kde som ja ovladač? No, zvary žiadna sláva, ale ono už trochu sa s tou bazikou robiť dá. A toto bola tá 2,5. No, tak to mi to už zaostrilo. A tam bola najprv 1,6 a potom bola 2. No, nie som žiaden zvárač. No, pre mňa táto zváračka isto ako pre začiatočníka nie je vhodná. Majster, ktorý má už niečo odzvárané, jak sa hovorí, že už aj s drevenou elektródou dokáže odzvárať, tak isto by s ňou dokázal lepšie zavariť ako ja. Ja neviem, už som pomaly, jak sa hovorí v Čechách, na ňou zlomil hul, že by som sa aj kľudne aj rád zbavil. Či s úpravami alebo bez, či si ho niekto bude chcieť zobrať. Aj so všetkým všudy, čo som tam dal za pôvodnú cenu, jak bola tých 60 eur. Myslím si, že tých 111 eur, jak je v Lidl Shope, tak tá cena tej zváračky je moc vysoká. Na záver, čo k tomu dodať? Ono to niečo pomohlo tej zváračke, akože tú baziku, to bolo hrozný problém zapaliť. Chýba tam tá funkcia, ktorá vlastne pri zapálení krátkodobo zvýši prúd pre lepšie zapálenie. Ako tá elektronika, ona to stíha, akože to preťaženie, to sa mi ani raz nepodarilo aktivovať. Len pre mňa, ako pre úplného amatéra, lajka, tá zváračka moc není vhodná. No, pôvodne by som ako zváračku asi nekupoval za tých 60 eur, čo bola Black Friday. Tak som sa dal na to nalákať, no 111 eur, čo stojí dneska, to je moc prepisknutá cena. Isto moc. Tie úpravy, no, skúšal som všetko možné, tie káble sú vymenené, je tam tá tlmivka. Ďaleko jednoduchšie isto by bolo tú tlmivku pripojiť na ten plus pol zvonku. V prípade, že keď používame baziku, ja som to chcel stávať donútra, mne by to zavádzalo a takto to dopadlo, niečo sa to zlepšilo, čakal som viac. A čo ja viem, kto ho bude chceť za tú cenu, tak kto chce, nech napíše. Celkom rád by som sa asi zbavil. Komu to nevadí, kto čo jem rutilovými skôr zvára, alebo má lepšie skúsenosti, čo je asi väčšina, tak ako ja, tak pre neho to nebude nejaký problém. Vlastnosti sa mierne zlepšili. Bol to cieľ, no není celkom dokonaný. Nehodnote moje zváracké skúsenosti, tie sú nulové, ale čo ja viem, to, že či sa to v tej zváračke, možno, že s inou tlmivkou by to bolo lepšie, neviem to posúdiť, je nejaký pán na Bazoši, ponúka úpravu týchto zváračiek, že aj zamierny poplatok, že to tam vie montovať a už si nepamätám, ako sa volal. No, na záver, to je asi tak všetko.
Nezabudnite podporiť môj kanál odberom, prípadne lajkom alebo zdieľaním. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.